ovečka. Robil som to prvýkrát, takže sám som zvedavý, čo to bude zač. Asi 24 hodín to bolo v marináde, rozmarín, cesnak, olivový olej. Teraz som to asi hodinku a popiekol. Mňam. Mekučke. Žalo to len trávu. Absolútne 100% bio. Aj keď nemám rád názov bio. Dneska som bol nejaký zlomený, včera sme boli dosť na slnku, takže večer som mal bolesti hlavy, ale tak to bolo asi z toho tepla. Dneska som po obede si lahol, asi 2 hodiny som spal. Inak sa cítim fajn. Teším sa z tých nôh a že tá pravá ruka je taká tuchšia, ale je to fajn. Nezhoršilo sa to, zlepšilo sa to a keby som trošku viacej plával a cvičil, tak to je tip top za chvíľočku. Musím na tom popracovať. Pondelok ráno, dobre som si zacvičil, zaplával. To trpnutie v tej pravej ruke pomaly úplne odchádza, takže verím, že do pár dní to bude úplne dobré. Akurát mi volali z nemocnice, či žijem ako sa mám, takže zlatí starajú sa. Povedal som im, že všetko v poriadku, že žiadne zhoršenie, aj to svrbenie, aj tie vyhádzania odišli, už aj to svrbenie, takže je to super. Mám časté otázky, že čo to je za ochorenie a pre tých, ktorým sa nechce googliť, sú takí istí asi ako ja, tak by som to chcel v krátkosti vysvetliť. Skleróza multiplex nie je nejaké zabúdanie, je to v podstate mýtus, alebo respektíve áno, môže prichádzať nejakému zabúdaniu, ale to je vo vyššom veku a to je z toho dôvodu, že odumierajú rýchlejšie bunky. Skleróza multiplex je autoimunitné ochorenie, vlastne, kde vám v tele vznikajú zápalové procesy v mozgu a v mieche. Vaša imunita bojuje proti vám a vytvárajú sa vlastne zápalové procesy, ktoré poškodzujú myelín, ktorý je vlastne obal nervových vlákien, ktorý má vlastne dôležitú úlohu na to, aby sa nervové vzruchy mohli prenášať. Keď máte na dráte ten obal, máte ho poškodený, tak tá elektrika môže strieľať kadetade, takisto to je aj nervovými vláknami, takže keď máte ten myelín poškodený, tak tie nervové vzruchy sa neprenášajú plnohodnotne a preto môžete mať rôzne poruchy od videnia, trpnutia, problémy s nohami, problémy s ovládaním rúk, nôh. Toto je skleróza multiplex, určite to nie je nejaké zabúdanie. Mozog vyšle informáciu, ale nedostane sa tam, kam má, lebo to nervové vlákno je poškodené a stráca sa.